Keby som mohla použiť čechizmy, čo ja ich tak rada používam, tak poviem, to je nemilé, Emilé. Vybavovať stavebné povolenie na Slovensku, nalejme si čistého vína, je to veľmi komplikované, chce to veľmi veľa psychickej odolnosti, veľmi veľa trpezlivosti a takisto veľmi veľa času, priestoru, lebo proste to trvá všetkým vám, ktorí vybavujete momentálne stavebné povolenie alebo sa na to chystáte. Držím prštiky, aby ste stretli na každej inštitúcii veľmi milých, usmiatých ľudí, ktorí vám budú ochotní pomôcť a vtedy by to išlo ľahšie. Áno, pri niektorých inštitúciách je to také trošku sci-fi, ale stretnete takýchto ľudí. Bude to rýchle. Ale pokiaľ tam je takáto komplikácia, že vás nechcú pripojiť na elektrickú prípojku, je to ešte o to náročnejšie. Áno, to stavebné povolenie väčšinou sa teda dá vybaviť, aj keď vám nechcú dať ani len prísľub, že v najbližšom období by vás pripojili na tú klasickú elektrickú prípojku. Väčšinou sa to nahrádza, teda dáte tam fotovoltaiku, prípadne elektrocentrálu na naftu alebo na benzín, takže stavebné povolenie po väčšine sa teda vybaviť aj napriek tejto komplikácii dá. Ale druhá komplikácia nastáva, ak budem chcieť hypotekárny úver na výstavbu takéhoto domu. Pre niektoré banky je toto KO kritérium. Ak chceme zakladať takúto nehnuteľnosť, ktorá nemá klasickú štandardnú elektroprípojku, je to KO kritérium. Je jedno, aký ja mám dokonalý, luxusný, vysoký príjem, aká je to lukratívna nehnuteľnosť na lukratívnom mieste, proste nemáš elektrickú prípojku, nechceme takúto nehnuteľnosť, okamžite to zamietnú. Niektoré banky vás budú posudzovať, ale individuálnejšie a nazvime to prísnejšie ako klasické nehnuteľnosti, ktoré tú prípojku majú. Chytí to nejaký pán na teplej stoličke v Bratislave a bude vás lustrovať trošku prísnejšie a bude na jeho rozhodnutie, či a tak dáme im tú hypotéku, alebo môžu povedať, tak nie, toto je pre nás vysoké riziko, nechceme, zamietnú. Ale chvála Bohu, už sú aj také banky, ktoré toto akceptujú v plnom rozsahu. Ako náhle máte stavebné povolenie platné, právoplatné, evidentne ste v medziach zákona, neriešia, či máte prípojku klasickú štandardnú, alebo to máte riešené tou elektrocentrálou a fotovoltaikou. Takže dá sa to schváliť, ale nie v každej banke. Treba, poviem, trošku precíznejšie riešiť, do ktorej banky idem a do ktorej nie, aby som potom neskončil so zamietnutými žiadosťami. V poslednom období sa celkom tak dlhé roky som sa fakt nestretla s takouto žiadosťou. Tento rok na jar som riešila prvú takúto žiadosť, ale bolo to tak poviem skoro na jar. V lete už som riešila druhú. Takže áno, dalo sa to vybaviť, ale bolo to trošičku také komplikovanejšie pri tej prvej. Ja som sama, že doslova riešila pomedzi všetky banky a skúmala stanoviska v podstate schváľovateľov a dohľadávala informácie už pri tej druhej žiadosti, už som už vedela čo ako. Už bolo jednoduché. Takže je to komplikovanejšie, ale áno, aj takáto nehnuteľnosť sa dá založiť a dá sa na to vybaviť hypotekárny úver. Veď ak budete potrebovať do budúcna riešiť hypotekárny úver, či už na vaše výstavby alebo kúpy, či rekonštrukcie, písnite mi, rada vám s tým pomôžem. Všetky moje služby sú pre vás bezplatné, aj takéto informácie, poradenstvo, prepočty, aj konkrétna pomoc vybavením a prajem vám krásny deň a ešte raz držím prsty, ak vybavujete stavebné povolenie a prajem vám usmiatých, milých a ochotných úradníkov na konkrétnych inštitúciách.